V júni 2015 sme sa šiesti kamaráti v zložení jedna dáma a piati chlapi vydali do Dunajskej delty. Dvaja, Feďo a Marian, boli greenhorni. Ostatní starí harcovníci, ktorí deltu navštívili už niekoľkokrát. Splav sme začali v Tulčej. Tam sme sa dostali s jedným prespaním v Rumunsku. V osade Talmace, v penzióne u Anči. Takto sa ráno v Talmaceli zvolávajú ovečky do kostola. Jsme dobré, píští dobré, tak to zvládáme. Dole Baldy, dole choď, dole Baldy. Něco ťaháme za sebou. A ne, že pod loďou, také vreco. Dobré, Baldy za sebou. Pojď tam předu si, ještě dole, dobré, je naša. Na Baldyho. Tak to vyzeráme, sme v prístave v Tulči. Tu sme sa nalodili. Alebo začali. Tu je naša loď Pištová, tam je ďalšia Feďová. To biela, to je ona. Biela je v tom zelenom ručaku. Sekera je v tom zelenom. Pozrieme sa na naše bagle. Všetko je tu. Všetci v ťažkom pracovnom rozpoložení. A ideme na to. Je po půti Evropou, přitečí do oblasti města Tulča, které je krajským městem alebo centrom delty. 8 km před Tulčou se od Dunaja odpojí nalavo Kyrilské rameno, které tečie smerom na severovýchod a ľavý breh tvorí ukrajinská hranica, pravý breh je rumunský. Zbytok Dunaja tečie cez Tulču. 8 km za Tulčou sa Dunaj rozdelí na dve ramená. Vľavo ide Sulínske rameno. Je to vlastne brutálne zregulované meandre starého Dunaja priamo do mesta Sulina. A to pravé rameno je ako svetojurské rameno a končí v meste Sfantu George. Pred nama je pramica z Veslame. Vidím. Slováci.
odbočili sme z kyriánskeho ramena Vasilemu. Priemerná rýchlosť 9,6 km. Ďalej do Stúče. Stúče. Doľava! Počkaj, nekrič. Ideme asi hodinu 10 minút. A stmieva sa. Stmieva sa. Západne slnko o 15 minút zhruba. Potom ideme na baterky. Čo by som ti ešte ja tu tak načítal? Sme 12 metrov nad morom, to je tiež zaujímavý údaj. Počítadlo, prešli sme zhruba 14 km. Ešte 10 km zhruba je... 10-11 km je Vasilemu. Na bok toho mola. Na bok. Dobre. Molo po pravej ruke. Áno, dobre. Nevidno to si si ani prd, ale to bude záber. Dobre. Vasile. For Vasil. Thank you. Oh. Slovak produkt. I, yeah, yeah. My name Marka. Vasil. Tomorrow. Okay. Yeah, yeah. Dobre. Thank you. Mm-hmm. No. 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 Prvý deň sme odrazili od brehu asi o 19:30 večer. Z hlavného toku sme po 6 km odbočili vľavo do kanálu Mila 36. Začalo mrhoriť. Inžinier navigácie Maroško hlási, že sú mraky a nemôže a nevie chytiť satelity. Ďalej sme pokračovali naslepo s baterkami k rybárovi Vasilovi, kde nás čakal s naštartovanou centrálou a osvetleným molom k jeho chalupe. Presne ideme na tej istej miste ako lani. Pamätáš, Piťu? Áno, áno. Dobre, idem, len. Nebláč.
A vlastně z toho to žije. Tyš. No. Musí, ty tam musíme. Marketing. Marketing tyš? Supermarket. Tak? Ja. Kaufland. Tak? Lidl. Penny. Carrefour. Ne, zeďte, pojď, ještě tomu posít tam zkačkej. Máme maličky, a to zkusím zabrat. Cúváme. Aby jsme mu to nezavazali. Toto šel. Nasolené šťuky pripravené na predaj. Vasile odchádza s úlovkom do Tulčej a Simonka nám pripravila hostinu z ulovených rýb. To jsme ještě dostali na cestu. No, Simona na to z lásky, šťuky. Pane, perfekt, perfekt. No, hej, a potom. Dobré, a potom. Okay. Dobré. A nastal čas rozlúčky. U Vasila jsme pokračovali cez jazera Baklanea, Fortuna, cez dedinu Mila 23 do kempu na starom meandri Dunaja asi 4 km vľavo pri Kravách. Pišta z nasadením vlastného života objavil podvodný svet na jazere Baklanea.
Zo slunce, dva, také pol metre veľa. To musí byť dobre ďalej. Teraz ja vidíme priešný kanál. Ne, tu nebude priešný, pozor, ne, priamo do kostru. Týmto sme pôvodne chceli výsť von. Týmto von? A, to bol pôvodný zámer. Ja ti poviem, že asi reálne, keď sa pozrie na tú mapu v tomto GPS-i, tak je dobré, že som ju stiahol asi pred tými týždňom dvomi. Lebo je aktuálna. Lebo aspoň tie jazerá tam sú, čo ti veľa napovie. Kanály nie sú. Pozrieme aj nachystané krídla. Pozri sa. To je bomba. Do nich, Piťu. To sú staré kusy. Pozri sa. Jemu na to nachystané sú neskutočné. Zas mě to táhne o kus dál, zas nemá doma nikde stání. Já už točím. Takže nemusím já točit. Už nemusíš. Pelikán křídly zamává. Vítr je přívětí. Za námi slunce mosty pálí. Tak proč bych ještě vyčkával? To budete mať, toto budete mať záber, jak hovať. Z výkladu svoje šperky sklízi. Ďuri, toto. Áno. On hovoril, že tam je toho veľa. Tam je toho veľa. Neviem, či nejdeme hentam, ale. Teraz, Ďuri, 12 hodín, Ďuri. Veľký, víš, tu je prvý kanál. Dávno už vyvetral sa dým. Mých věčných cigaret a dýmek, ty žiješ jenom ze vzpomínek a já se stále nevracím. Námořní mapy pokryl prach, mé knihy nikdo neutírá, nevíš, zda právě neumírám, tam někde na ledových krách. Klenotník měsíc zavřel krám, výkladu svoje šperky sbírá, chlap jen tak lehce neumírá, na modré lodí jménem Fram. Malé zastavenie na míli 23. Za pár roku vyhledá. To by si kúkal. Áno, máme tam rek. Dneska si sa v noci trošku viacej na mňa tlačili, ako to treba. A čo? A čo? Dneska máme 23. Dobre. Ja už som rozmýšľal, že niečo z toho bude, ale si potom si odišiel na záchod. Čo? Urež mu kúsok jednoho kúsok. Komu? Maďakovi. Ureš toho to len? Áno, z toho chleba ureš, aké to dané. Nečo, vykaj do huby. Ježiš, ma, daj mi nejaké maso. No, iné. Vidíš, toho chleba nechce. On ti dáva. Jak sú? Pošli mu to. Normálne. Nedistingovaní henti ľudia. Ale nebuď vyskaný. Čo? Daj tomu tam chalú. Nejaký vyskaný? Tu máš, daj mu to ešte. Dobre.
ale hlavně jaké kaši, jaké chujový. Marek, to máš ty? Já jsem na králci, budu počívat. Majo, ty vydrž. Máme dost, nechaj. Počkaj. To stalo za to. Počkaj, vydrž, já tě musím s tou ale slaninou odchodit. Vydrž. Pozri se na to. To je důležitá počka. Pozri se na to, předkošky. Maroš, pozri sa na to. Kričujú sú. Ja by som sa pozrel, vypadne mi slanina, to by ma viac mrzlo. Kde ja mám ten poťak, prdelíku? Blížime sa ku Kravskému fleku. Flek je dosť dobrý. Tu sa utáboríme. Zajtra budeme pokračovať cez tri jazera Matitu a Merhej. Potom budeme hľadať flek na nocľah. Ráno nás privítali domáci obyvatelia Delty. Máme z nich nehoráznú radosť. Najväčšiu radosť z komárov mal Feďo. Prvá sa zobudila Danda. Potom začal budiček aj v panskom stane. Na toto budí to i to deň. Maroška. Kukuč. Nebuďte z toho nervózni, je to vec psychiky a alkoholu. Ta želina, pozri sa. To ešte pozri sa na toto, ty kok.
som si myslel, že ma nemá čo kvapkať. Hej. Maximálnych pelikánových zážitkoch sme preplávali Matitu a Merhej a zoznamovali sme sa s okolím jazier a kanálov. Nadiabili sme na zrekonštruovanú kirhaňu, z ktorej si miestni podnikatelia urobili rekreačné stredisko. Momentálne bolo bez turistov. Boli sme jediní návštevníci. Dali sme si kávičku. Pozreli sme si aj rybárske domčeky. Rybári už jazdia len s motormi. Po preplávaní Merhej sme sa vydali juhovýchodným kanálom smerom na Sulino. Tu sme po niekoľkých kilometroch našli aj vhodný flek na tábor. Sme pokračovali kanálom cez Leteu do Suliny. Leta je malá dedinka na brehu kanála medzi Merhejou a Sulinou. Pristávame v Letej a ideme na prieskum miestnej osady. A už cestujú a už pozri a už to jede. Počkaj, ja sa ti do cesty. Otáčaj sa, robia sa. Kurník šopa. Nasleduje prestávka v miestnom pohostinstve a jedno pivečko. Povedala to škaredé, tak tá malá začala odtedy hovoriť piši, piši. A sme sa dohodli, že to je prší. To úplne. Inakšie, vieš o tom, že ti takto môže cez táka liesť do tela baktéria až nejaká žížala a veľmi sú ti veľké problémy. To vážne úplne myslím. Ten povedal, že si vážme všetkých parazitov, lebo že nás učia žiť a použiť a že jak je to dobré, keď mali deti vši a jak je to dobré všetko. Peďo! Ideš dole, kde Baldy? Áno, ide. Dobre. Pozor, Baldy ide do vody, drž loď, ide Baldy do vody. Mária, to je dobre. Peďo, máš jednu šancu. Maroška, Baldy ide do lode, drž loď. Maroška, drž loď, Baldy ide do lode. Držím, kurva. Celý čas, pojďme svaliť na kúte. Dobre.
Takže dneska je čtvrtok. Nadmorská výška 2 metry. Rychlo 7 kilometrů. Celých 6 až 8, dobré. A do Suliny to máme asi, počítám, 5 kilometrů. Ramene, 2 míle od mora. Na hore Rumunsko, tá zadná, neviem. Preto takto jazdili Turci. Si Sulinu, doplnili zásoby, navštívili námorné múzeum, dali si pivko. Potom sme sa vrátili na míľu 2. Pri penzióne sme zjednali možnosť prespania vo vlastných stanoch a v reštike sme povečali rybičky a napili sme to dobrý vín. Kdo o sobě chce říct, že je námořník, měl by znát Santiano, bílou loď, co má štíhlej vřík, jak ty krásný holky v Sant Malo. Jsem s písničkou a dokola, jo, Santiano, když Bůh dá, tak už ráno, kotvaž plňte doma. Jen koření od zádi až po špici leze k nám. Santiano, celá loď voní s kořicí, jak ty sladký... Ráno sme odštartovali južným azimutom s úmyslom dostať sa cez Rošu. Pod Sulinou sme sa pokúšali dostať sa k Nuru, ale kanál bol prehradený rád. Trochu sme sa vrátili a pokračovali sme na juhu. A ten, kdo nešel spát, slyší vítr hrát, bráhnový Santiana. Zpívá mi tu, co já mám rád, co jí zpívají všecky holky u nás dva, Santo! Jsem s písničkou a... Pička, pojebám. Cestu nám zahátali plávůre, cez které jsme se pretěli. Doplávali jsme na Rošu, ale pre silný větor a veľké vlny sme sa vrátili k Rádzi, po ktorej jedla nespevnená cesta a tá sme sa aj utávorili. Podľa mňa? Áno. Dobre, kameru nedávame. Dobre, chlapi! Ja ešte. Ellen, poď! Ellen, poď ste! Maroško, vidám toto, aby bol si takto akože... No. Poďme, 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 poď
No, stačí filmovanie, pome. No a môžem, alebo to bude, Danda bude filmovať. Áno, teraz je rek. Ako to vieš? Tuto je rek. Piči. Konadru máš v ruke? Nemám ešte. Pustil. Tak som ju. Tu máš. Ešte mi odrasa. Tu v pravej strane. Tak, tak, dobre. Chlapci, bolo to krásne, ďakujem. Áno, áno. My vidíme, jak na to neboj. Poriadku, ďakujeme za spoluprácu. Po prekonaní plavúrov sme sa na kanály stretli v opustenej Kirhane s miestnym príjemným rybárom, s ktorým sme sa poradili o nasledovnej ceste, v prípade o podmienkach na jazere Rošu. Ráno vo budičku s komármi sme sa vydali a ešte po konzultácii s miestnymi robotníkmi, ktorí tam spracovali trstinu, sme sa vydali potom na cestu na jazero Rošu. Počíš ten zvuk? To je paráda. Malý kurva, malý chlapec zúriti. Ty diabol. Malo to diabolstvo z teba vytlkli. Pozri sa, čo ti? Kde bol, aby sem nedošla niekde? Zatváraj, zatváraj! Zatváraj! Dobre, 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 dobre. Je to veď psychiky. Pukni tam do toho ty druhou rukou. No, kaká je bude, no, znaš? Pogoda? Pogoda, bude, bude, bude. Bude žarko. Bude, Slonce. Slonce? Bude žarko. Bude horúco, horúco bude, počkej. A bude veter? Počkej, my chcem iti čerez Rošu. A bude balšie, bude voľný, ja znaš? Veter, kaká je? Bude veter, bude. Bude, veter bude. Bude veter. Чи поїдемо по краї? Да, по узбережжю. Ні. Понимаю. Я понимаю. Ми теж понимаємо. Ми словаки, а славські. Ми по-русски. Либо славоно. Славоно, да, слово, да. Словані, а по-русски ми... А, цигарету ти спадла. Можна розговорювати, нормально. Колко? Понимаю. Колко маєш років? Скільки років у тебе? Года. Года. 51. No, ja, ešte mladý, tak ty, starý. Tvoje brucho pozri a jeho brucho pozri. Robota, robota. Sme na Rošu. Cesta bola zaujímavá, len boli dosť vysoké, ale sme to nakoniec pravo zvládli. Blížime sa k pleku, kde sme vlani skončili. Táborili tam dvaja rybári, ktorí sme zotrvali v družnom rozhovore. Toto keď ukážem Ríšovi, Ríšo sa posere. To je trasa z roku 2014, po ktorej sme sa snažili prebiť sa z Rošu do Puju. Nakoniec sme skončili na tom rybárskom fleku. Odtiaľ sme sa potom museli vrátiť na druhý deň do Sliny. Cesty toulaví, ja vím, že sa vás už nikdy nezbavím. Počkaj, no minulý rok sme potiaľ to prišli, potiaľ to, a tu sme to vzdali a otočili. Pozri sa, kde leží.
Tu skapal pes. Tu nás nikdo nevítá. Tak tu asi nebude reštaurácia, čo? Trochu jsme se museli prebíjet do půjů. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Že dál mě vedou mý cesty toulaví. Preplavení sa kanálom sme sa dostali na Puju. Puju nás tiež mierne pohúpalo. Za ním sme našli celkom slušný flek, na ktorom sme zatáborili. Vodní zvon zvoní, není čas se ptát, či se zas vrátím a jak mám tě rád. Vodní zvon zvoní, tak napít mi dej, láhví od whisky pak mi zamávej. Ráno po prebudení jsme se vydali kanálo do Svantu. Pišta! Pišta! No. Oj. Počkej, tam si ono. Ty kurva, budeš šlapat, a já tě vydržím, já tě urobím na video. A teď šlapaj hore a šiklo mě. Ta už odletěla. Ten ještě je tam jiný. Aha. Ještě tam, půjde, kurva. Tam, ano, ano. Ještě tam jedna čajka zůstala. Ale aj tá uletela. Už tam není. Potom sme z hora fotili našu lodičku. Ale kule! Vtáčej věže je neděla ráno, asi pol jedenástej, a tam vzadu, nevím, či to bude možné, tam je Kara Orman. Po plavbe kanálom jsme se dostali na Svetojurské rameno, ktorým jsme se potom dostali až do Svantu. Jazdili tam výletné lode, které robili celkom pekné vlnky, ale bylo to bezproblémové. Svantu sme zakotvili pod prístavným mólom. Po prehliadke mestečka, alebo ako to nazvať, dedinky, sme si dali maličké občerstvenie a potom sme sa vydali k Čiernemu moru. Asi po 2 kilometroch sme začali hľadať flek na táborenie. Našli sme celkom obstojné miesto. Vytiahli sme lode na breh, postavili stan a išli na prieskum Čierneho mora. A už brázdíme morské vlny.
Poďte doprava trošku, hen tam už sú čapice. Pozor na tieto čapice. Opravujte slaná. Ne? Ideme naspäť? Dobre, za touto vlnou sa otočíme a ideme. Naspäť! V krátkom zoznámení sa s morom sme na ľavom brehu Dunaja našli obstojný flek na postavenie stanov. Všade rástli samé pichľavé kríky a stromy, ktoré nechceli ani horieť. Flek na vegetovanie sme mali na štrkovej pláži na brehu. Na druhý deň sme sa po niektorých preplavili späť do Svantu na doplnenie zásob. Po obede bola malá vychádzka po pobreží, spojená s kúpaním v mori. Večer veget, ráno odchod, smer Murigio. Ruku máli v bok, trochu váhavý krok, potom ví, co je šíf, kapitán nebo dok. Vítr východní, jachta závodní, bez ženy zůstává mnoho dní. Jedna legenda nebo dávný zvyk, praví, že volný je jako pták, námořník, Atlantik, Pacifik, dál mi lákají po řekách, po mořích na rovní. Jedna legenda nebo dávný zvyk, praví, že volný je jako pták, námořník, Atlantik, Pacifik, dál mi lákají po řekách, po mořích na rovní. To je more a toto tu vteká Dunaj. To je Dunaj a tam niekde, ak je to slnko, tak tam nespinkáme. Pišta opäť loví. To vyzerala naša trasa k predposlednému kempu. Ešte netušíme, kde to bude. Po ceste sme mali krátku odbočku k moru. Bola tam stará, na poli rozpadnutá kyrhana a jeden pes. Inak ani živej duše. Môže aj tuto vedľa nás, z tejto strany. Áno, áno, hneď. No kde sme sa tu, do kerej ryti mi dostali, povedz.
Ďuri, ešte raz povedz tú špecifickú, čo si predchýl. Lastovička černej ptáku, co odlétáš na ich. Řekni v kapitalistických krajích, kde má dolar stát. Že mi tady ruka v ruce, pod prapory revoluce, splnili sme plán. Dešti holka smáče vlasy, no? Tvýho čís byl prázdný kruh. Áno. V Montgomery bijú zvony, spievaj ty. Dešti spejva srtu rúž. Na kopečku prahu cesty leží tvůj generál. V ruce šátek od nevěsty, ale ruka leží dál. A začalo nám konečně už aj pršať. Hľadali jsme flek na nocľah. Po pravej strane jsme objavili miesto, kde by sa dali postaviť šiatre. Po krátkom, ale namáhavom vyjednávaní nám domorodec, ktorý sa tam nachádzal, nakoniec dovolil postaviť stany. Predstavil sa ako pop. Po niekoľkých štamprlíkoch a fľaškách sme nakoniec v družnej nálade strávili zbytok večera. Hurá! Daj tu Lucy hore. Nemám o tým počkosti. Nemôžem taký. No, tak. No. Čo? No, kuma. A na čo je tento? Tento čln veľký. To je jeho čln. Zavčas rána sa Pišta za asistencie komárov vydal pomáhať Popovi dojiť kozy. Daj, komedie. No. No. A, aj, aj. Dej, dej. Dej. Aj, entra na outro, entra na outro. Jo, te sentido. Popol zverinec. Neviem, na čo máš tu jamu. Popol kostol. Servus, servus. Servus, dobré ráno. Bona dimináca. Bona. Bona dimináca, že dobrý východ slnka. No, pekné no. Teda, nádherné východ. To je krásne. A čo?
a ráno sme štartovali na poslednú etapu smer Murigiol. Čakalo nás veľké prekvapenie. Kanál od Popa na sever bol absolútne neudržávaný. Sprava aj zľava boli popadané stromy do toku a my sme sa museli veľmi ťažko medzi nimi prepletať a predierať. Museli sme používať pílu, prípadne sa postaviť na popadané kmene a lode ručne preťahovať. Chvíľami sme si mysleli, že sa budeme musieť vrátiť. Nakoniec to všetko dobre dopadlo. Cestou sme sa zastavili ešte u ukrajinských rybárov, tam sme sa najedli. Cestou bola ešte nejaká kúpačka a nakoniec sme skončili v Murigiole. Murigiole sme si dali záverečné pivko a v pomerne honosnej reštaurácii sme si dovolili poslednú večeru. Potom sme sa vybrali hľadať flek na to zatáborenie. Cestou nás ešte buzeroval nejaký ochranca prírody a pýtal nejaké povolenia. Pišta s Feďom sa vybrali do Tulčej stopom pre autá. Večer za súmraku sa vrátili a ráno po zobudení sme zbalili tábor späť do Murigiolu, naložili sme bagáž a člny na príves a vydali sme sa na cestu domov. Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, anebo tisíc mil, veď mě dá. Toto je celá trasa našej plavby Dunajskou deltou. Trvala 11 dní. Naplavili sme asi 260 kilometrov. Domov sme sa vybrali cez Sinaj. Cestou sme navštívili horské stredisko o výške 1400 metrov. Navštívili sme aj kláštorný komplex v Sinaji a krásny zámok Peleš. Tento zámok sa považuje za jeden z najkrajších zámkov v Európe. Nachádza sa medzi Prašovom a Bukurešťou. Prespali sme v Šebeci. Žáru bývá, hned za samý chlad, veď mě dál, cesto má. Žába náš mu výletu, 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 nezmokli jsme, už jsme tu, už jsme tu. Mamička nás pochválí, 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 že jsme jako cigáni, cigáni. Zľava. Maroško, Danda, Pišta, Feďo, Baldy a Maria. Dám si bandou cvrčku hrát a půjdu spát, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál. Just a moment.